Zdravím vás opäť, Igor Ileš. Ako inak. Dneska tu máme Univerzál, ďalší výrobok od spoločnosti Animal. Dneska tu máme PAK Flex. Ide o kĺbovú výživu, ktorá je veľmi kvalitná. Patrí k tým najkvalitnejším kĺbovým výživám, ktoré sú momentálne na súčasnom trhu. Jeden tento PAK obsahuje 44 sáčkov. Ako isto môžete vidieť, je zložený z viacerých tablet. Každá tableta obsahuje niečo iné, niečo veľmi dôležité a čo vášmu telu určite dodáva na funkčnosti. Každá jedna z týchto tablet dodáva jednak telu kolagén, regeneruje chrupavky, tkanivá, stará sa vaše kĺby o mazivové spojivá, aby vám to mazalo, aby vás tie kĺby neboleli. Ja osobne užívam kĺbovú výživu počas celého roka, už len z toho dôvodu, že je veľmi podstatná k tomu, aby vaše kĺby boli zregenerované a neobmedzovali vás istým spôsobom tréningu. Kĺbová výživa je dôležitá, aby ste užívali počas celého roka, nie len počas diety alebo len počas objemovky. Samozrejme, počas objemovky je tá strava variabilnejšia, je tam väčší, pestrejší výber, čo znamená asi toľko, že do vášho tela je dostavené mnoho viac kvalitných živín, kvalitného materiálu, už aj na tú regeneráciu tých daných kĺbov. Nemusí to byť tak zásadne, pretože mnohým z nás možno objemovka príde rovnaká ako dieta, v zásade s tým, že len pridávame isté množstvo kalórií doplnkovo, ale v podstate je to to isté. Preto ja osobne odporúčam užívať kĺbovú výživu počas celého roka, ako som ho spomínal. V prípade toho, že vaše kĺby sú zaťažované nadmerne a spôsobujú vám bolesti, to znamená pukavé alebo bolestivé kĺby, najmä na lakťoch alebo na ramenách, po prípade na kolenách, bedrách, by som vám odporúčal užívať dva paky denne. Tým pádom vám jeden tento pak vydrží 22 dní, čo ja tak si myslím, že dostatočné množstvo a veľmi dobrá investícia, určite sa oplatí. Samozrejme, nezabúdať, ako som spomínal nedávnych a vo viacerých videách a videoblogoch, veľmi odporúčaná kombinácia, aspoň z môjho hľadiska, je omega-3 mastná kyselina s kombináciou kĺbovej živy, pretože spoločným spôsobom pôsobia protizápalovo a veľa ľudí má práve tento nedostatok omega-3 mastných kyselín, čo môže spôsobovať to, že tie zápalové procesy v tele môžu prebiehať oveľa prudšom a väčšom rozmere. Takže toto bol Animal Pack Flex kĺbovej živo spoločnosti Univerzál a samozrejme Igor Ileš, moja maličkosť pre spoločnosť gymbeam.sk. Vidíme sa znova najbližšie s ďalšou recenziou na ďalší skvelý produkt, ako je napríklad Flex. Samozrejme by som vám chcel ešte povedať, že nezabúdajte nás navštíviť aj na našej stránke Gymbeamu na fanpage na Facebooku, kde nás môžete lajkovať, sledovať. Samozrejme nás môžete navštíviť aj na YouTube channely, kde nás nájdete taktiež pod názvom Gymbeam. Môžete vidieť všetky recenzie a už máme aj Google+. Budem veľmi radi, ak nás budete sledovať aj tam, v tom prípade všetky naše novinky, všetky najnovšie videá, čo súvisí s Gymbeamom, bude priamo oznamované cez Google. Takže Gymbeam, o krok bližšie k vám. Ďakujeme za pozornosť, sledovanie našich recenzií. Čaute, Igor Ileš.